Au, do piči zase začína. Kokot je nepojebaný. Kope zas? Hej, do piči. A však teraz dávaj, hej, Stano, nerob kokotiny, tam musíme to... Hej, kope do piči, to mám robiť. Stano, dávaj, hej, rýchlo to spoj, bo... Tamto záves. Stano, nerob glupstva, záves to a dávaj, hej. Stano, daj to tamto, do núka to daj. Ale musí to tam pasovať. Me čekajú, ti vravím a ono. Do piči, kope do piči. Však teraz si pospájal 10 pola, nič nekopalo. Netáraj glupstva, tu na to len nasuň. Kde nasuniem tam? Tu len nasuň, jak je na, nevidíš, izolátor v tom kriaku. Dávaj, hej. Joj, ty kokso, zima, Stano, dávaj, hej, bo me čekajú. No, dávaj ďalšie. Kope do piči, zase. Hej, kope. Hej, do piči, kope zase. A kde tam to? Dávaj, musíš zo zadu, tak daj. A zo zadu daj, dávaj, hej. Stano, Kope do piči, do kokot. Stano, netáraj glupstva. Hej, nedáraj do piči, to kope, to fejde prác. Nemôže ťa kopať, keď ťa dolu nekopalo. Skús dať dole rukavice. Hej, hakúra do piči, nedom. Stano, nerob ono, vyskúšaj raz bez rukavice. Neskúšam nič. Tu je dobre. Toto musíš ale namotať, jak tamto. Lebo to je spadnuté dolu, to nemôže tak byť. Dávaj takto premotaj, dávaj, hej. Kde? No tu, na tú onu, na izolátor. To máš zamotané. Ale musíš natiahnuť, že by nebolo tak. Dávaj, hej, Stano, nebav sa. Au, do piči, nerobím ja. Stano, Do piči, ne. Máme si to do piči. Spekula nedem. Stano, veď dolu. 10 pola, dávaj, hej. Do piči, zase mi bude boleť ruka. Nebude ťa, dávaj, hej, Ale Stano. že ono kope, vieš to. Ne. Stano, nemôže kopať. Ne kopi to, skús to. Nie, tak ja až pri 20 000. Skús. Stano, dávaj, hej. Si povedal, že ty budeš das... Ale pri 20 000 máme, už nie neskoro, už sme mali mať dávno pospájane. Iba to tam obmotaj raz ešte. Tak nie, keby som nemohol tam, môžem, nemôžem. Oko, to vypni. Ale čo môžem vypnúť, keď to je až tam hore vonom? Dávaj tu na... Do piči, to nejde, do piči. Stano, dávaj, bo me čekajú. Koľko to do piče kope? Nie. Do piči to točí. Lebo máš tie rukavice, oni sú mokré. Stano, naozaj máš rukavice. Nerobím ja. Počúvaj. Pamätáš zo zvaračku, ako palo? Bo boli mokré rukavice. A jak dal daj a vyskúšaj s oným chytiť. Jaj, na to. Stano,